V dnešnom videu sa pozrieme na nový update v Steam Party, ktorý nám priniesol veľa novín, ale taktiež aj veľa zmien. Takže na toto video like, budeme sa nezabudnite aj odber so zvončekom, aby vám neunikli žiadne nové videá. No a by sa nám chceli podporiť prostredníctvom svojho Instagramu, no tak ako samozrejme viete, môj Instagram je kryptotržítko-r17. Ďakujem vám všetkých za podporu, no a my ideme na video. Zdravím vás všetkých, s vami je Creeper u nového videa, no dáfani, dneska sa pozrieme na nový update v Steam Party, na ktorý sme čakali asi niekoľko mesiacov, neviem presne určiť ako dlho sme na ňo čakali, ale viem, že to bolo dosť dlho, takže dáme páni, podporte toto video lajkom, pretože dneska to bude fakt super. Dúfam, že čakám od Steam Party veľa v tomto update, takže dúfam, že to bude skvelé. Ja si aj myslím, že to bude skvelé, lebo už iba podľa toho náhľadového obrázku, keď vám to načítava, tak je to fakt epický, čiže začal som po MXu extrémne rád, takže podporte toto video lajkom. Prvá novinka, už hneď takto v obličku, tu môžeme vidieť, že je vymenený store za takúto kolónku Customize, čo vyzerá fakt zaujímavo. Ďalej tu máme ešte nejaké novinky, ako napríklad trošku inšia ikonka Leathers, môžem na ňu rovno kliknúť, ale aj sa tu nič nezmenilo. Potom tu máme, no toto si iba otvorím koleso, ako už sme ho ináč dlho neotvárali, samozrejme 30 korún to je moje šťastie. OK, no a ja som na tento update čakal som na ňo dosť dlho, pretože vy ste ho asi mali trochu skôršej, ale určite aj viacej ľudí malo túto verziu updatenutú neskôr. A ja už rovno môžem kliknúť na to customize, pretože ma to veľmi zaujíma. A kámo, už hneď keď tu takto prejdem, tak to vidím nové veci. Dámy a páni, čo sú to za farby, ty vole? Kámo, to si robíš. Dámy a páni, a tieto farby sú, to sú nejaké takéto neonové lesklé farby a tie vyzerajú mega huste. Ako táto tu zelená, táto tu modrá sa mi veľmi páči. Aj táto tu, ty vole, nejaká galaktická, ty vole. Tuto máme aj nejakú takúto vodnú. Kámo, tu sú za 50 000 coinov, ty vole. Tu máme aj za 25 000. Kámo, tak tie farby mi vyzerajú mega dobre. Ja všetky farby zo shopu nemám, ale kámo, tieto vyzerajú úplne mega, bombasticky. Kámo, tieto farby, ty vole. To sú nejaké neonové farby, tak si môžeme aj v tomto videu si môžeme nejakú tu kúpiť. Ja by som si aj kúpil túto modrú, kámo, lebo tá vyzerá extrémne huste. Za túto takúto hackerskú zelenú by som to tak nazval, za 30 000 coinov, by som si mohol aj toto kúpiť, mal by som síce asi 6 000 coinov možno. Kámo, ale ja sa ešte poviem, že ti nám tu pridali ešte niečo nové, nejaké nové itemy. Dámy a páni, doteraz som mal úplne posledné auto v hre, to je to tu Santové sane, ja to takto volám, ale tuto nám pridali nové, kámo, nové auta, to si robíš 13 000 coinov, takéto obrnené úplne, a tuto takýto banán, ty vole, za 30 000 coinov, to sú dobré updaty, kámo, tieto updaty sa mi páčia, v tankoch mám, kámo, tak toto si robíš. Si deláš prdel? Kámo, to je nejaká stíhačka alebo niečo také, to nie je tank, ty vole. Ty vole, to vyzerá extrémne dobre tieto tu veci, čo nám tu pridali. OK, ty vole. Ďalej, čo tu máme ďalej? Nejaké hety. Ukáž to, ja tu mám, tento to zmenili, že je teraz epický alebo niečo také. Aj viacej tých vecí tu takto zmenili. Ďalej tu máme, už nevidím, tých je, kámo. To sú všetky, hej, kámo, takéto nové 4 nové masky. What the hell, 50 000 coinov za takúto masku, tá vyzerá extrémne dobre, kámo. Dámy a páni, nám tu pridali takéto nové, let's go, efekt, banány, burgery a takéto ešte konfety alebo niečo také. A tuto, dámy free odmena, kámo, free tento, hashtag Steam Party, let's go, dámy páni. Máme tu free
máme tu free vlajku, máme tu proste free efekt, ktorý pôjde za nami, takže to mega cením, ty vole, to je super, dáme páni, napíšte do komentárov hashtag streamer party, pretože toto je extrémne dobrý update, mne sa už teraz veľmi páči, tak dáme páni, selektneme si to, no a môžeme ísť, dáme páni, samozrejme, na čo iné, ako na nové hry, let's go, tak tie vyzerajú extrémne dobre. Kámo, máme tu Dangerfield, Ice Cream Master, kámo, to vyzerá extrémne super. Explosive Tennis, let's go, tenis tu máme nejakú. Gladiators, ty vole, a Fluid Memory, kámo, to sú úplne hry, to sú ty vole, kámo, tie hry vyzerajú extrémne dobre. Dobre, môžeme sa vrhnúť na prvú hru, Dangerfield. Máme si jeden hráč, no uvidíme. Kámo, čo? Čo tu mám urobiť? Kámo. Čo? Čo tu máme robiť ako? Aha, počkaj. Aha, už som to pochopil, kámo. My tu musíme vlastne prechádzať cez tieto... ja som si nesadol. My musíme vlastne prechádzať cez tieto... cez tieto bomby. Musíme to prechádzať cez tie bomby, aby sme... teraz to vidíme. Musíme prechádzať cez tie bomby, aby sme sa dostali nakoniec. A potom nám to takto ako keby... zneviditeľní. Ale postupne sa to už bude zviditeľňovať, čiže to sa mi ľúbi. Ja tu pôjdem takto za nimi, kámo. Kámo, ja som zomrel. Teraz si to musíme čo najviac zapamätať. OK. Tuto takto cestička. Dobre, tak nič. Ale Dangerfield je celkom dobrá hra, síce je to takto rýchlo, že nám to tu dáva, aby sme si to museli zapamätať, ale nejak som si toto zapamätal, kámo, toto takto, let's go, a toto si to už nepamätám, prosím, nech sa to zviditeľní, prosím, ďakujem, nie, ja som tam zomrel, to si robíš, to je moja milisekunda, ty vole, to je fakt milisekunda, prosím, spavni sa. Let's go, kámo. A tá vlajka za mnou sa mi extrémne páči, ty vole. Hashtag streamer party, dám páni, napíšte dolu do komentárov hashtag streamer party. To sa mi úplne páči, ty vole. Kámo, táto hra je celkom ťažká. Kámo, prvá hra, ktorú nám tu pridali po tom updateu. Kámo, prosím, nech sa to zviditeľní. Prosím, zviditeľni sa. Ja pôjdem za ním, ty vole. OK, typek tu nezomrel, let's go. Ty vole, ja som už tak bol blízko pri tom, ja som tam musel stať, lebo som nevedel, kde sa ide. OK, zapamätal som si všetko, len teraz, aby som zase nezomrel. OK, nevadí. Ty vole, ten Rubin ide úplne bomby. Dobre, tak skúsim ešte jednu a dúfam, že to vyhrajem teraz. OK, všetko viem, zase som skápal, ja som nevidel, kde idem. Tak, WTF, čo? Počkaj. Čože? Kámo, oni sú jaký mega rýchli, tie NPCčka, ty vole. Ja to hra je zaujímavá, popravde. OK, ale pôjdem asi na ďalšiu hru. Dangerfield, no môže byť, táto hra môže byť. Dal by som týmto novým hrám aj nejaké to hodnotenie, pretože v minulých videách, kde sme testovali nový update, sme veľmi nedávali to hodnotenie, takže túto hru môžem tak hodnotiť asi 5, dáme 4,5 bodov z 10, lebo nie je to až také dobré zase a ešte aj by som strhol jeden bod za to, lebo tam sa proste to zneviditeľne. Týmto je síce ako také odlišné od iných, ale veľmi sa mi to až tak nepáči, čiže táto hra 4,5 z 10. OK, no a môžeme ísť na ďalšiu hru Ice Cream Master. Na túto hru som popravde zvedavý, lebo vyzerá celkom dobre ten náhľad, tak môžeme ísť na to. Máme si jeden player. A čo to je, kamo? What the fuck? Počkaj, akože tuto, čo musím ako robiť, ty vole? Čo tu máme ako robiť? Počkaj. What the fuck? Že tu máme ako spájať tie zmrzliny na tom medveďovi, alebo čo, ty vole? Počkaj. Ja už asi viem, kamo. Poď sem.
Aha, my musíme spájať tie zmrzliny, OK. Musíme spájať tie zmrzliny, aby sme mali čo najväčšiu. OK. Tuto typek už to dal, ale už musíme spájať proste zmrzliny, aby sme mali tú najväčšiu, takže počkaj, ja si musím vyhľadnúť nejakú tú najbližšiu. Takto, prídem sem. A poď. Nie. Daj sa tam. Prosím, nie ty vole. No poď, kámo. No poď sem. No. OK, typek mi spojil zmrzlinu, let's go, ďakujem veľmi pekne. Typek už má jednu. Typek už má obrovskú, ty vole. Ale potrebuje na ňu ešte nejakú. Tak počkaj, poď sem. Musíme si proste spájať svoje vlastné zmrzliny, aby sme proste získali tú najväčšiu zmrzlinu. No, daj to tú žltú. Let's go, poď. Typy sa tu tlačia, takže mám šancu teraz to využiť. Aby som si pritlačil tú svoju zmrzlinu k tej. Poď. Dobre. Let's go. Nie. Ty vole. Už si to spojil. Dáme pani túto hru sa pokúsi vyhrať, kámo. Lebo toto ma celkom baví, tie spájanie zmrzliny. Je to síce trošku ťažšie. Ale kámo. Poď. Let's go. Poď. Dobre. Kámo, tie zvuky úplne. Vy to nepočujete, ale kámo, to sú zvuky. Jak to, že ten zelený už to má, ty vole? Poď sem. Nie. Dobre, máme ďalšiu zmrzlinu, let's go. Ja sa musíme pritlačiť. Ty vole, už to, oni to dávajú, ty vole, tie NPCčka. Nevadí, skúsime si dať ešte jedno kolo a potom asi pôjdeme na ďalšiu hru. No to je celkom dobrá, toto je taká v pohode hra, OK. Poď. Ale kámo, to ten vlajka za mnou, to sa mi veľmi páči, ty vole. Už tam mám jednu veľkú spojenú, čiže potrebujeme sa dostať. Poď. Let's go. OK, máme jednu veľkú, let's go. Ty vole, zase to spojili. To je úplne ťažké, musím si vyhľadnúť takú, čo je najbližšie k nejakej. Poď sem. Let's go. Už tam mám jednu veľkú. Let's go. Dobre. Jak to, že oni už majú tú takú veľkú? Poď. Let's go, konečne sme vyhrali nejakú hru. Let's go, ty vole. Máme veľkú zmrzlinu. Tak, let's go, máme to. Máme win v tejto novej hre. To som rád. No a aj Scream Master môžem tak hodnotiť asi možno 6, možno 7 z 10, ale dáme taký ten medzi 6 a 7, 6,5 z 10, túto hru hodnotím 6,5 z 10. No a môžeme ísť na tretiu hru, ktorú tu máme, a Explosive Tennis sa volá táto hra. Na túto hru som popravde zvedavý. Let's go, ideme na to. No a OK. Vlastne, počkaj. Dobre. Počkaj. Dobre. My máme vlastne odhádzovať tie bomby, aby to vybuchlo pri nich. Poď sem, dobre. Let's go. Takže tu padajú asi iba bomby, hej, OK. Let's go, loptičky. Let's go, kámo, dva bombičky, ideme na to. Tak, poď sem. Odpal to. Let's go, taký dáček sme tam odpálili. Poď sem, dobre, let's go, ďalší dáček. Vezmeme si dáček. Tu sú asi body nejaké bonusové. Kamo, WTF, no úplne maličky. Teraz akože jak môže let's go, vyhrali sme to, nice. OK, takže vlastne v tejto hre ide o to, aby ste hádzali tie bomby, tam vám proste padajú bomby, na druhú stranu musíte odpadávať tie bomby, aby ste získali body za to, že im tam vybuchnú na tej ich strane. Takže OK, vyhrali sme to, máme 14 bodov, ako tu môžem vidieť. Ja si to zahrajem asi ešte raz, kámo, lebo celkom ma to baví. Let's go, jedna bomba, odpal to, OK, odpal to. Je to celkom satisfying, keď to takto odpalujeme. Dobre, poď, obaja, let's go, chlopče. Let's go, poď sem. Tak, dobre, tak. Odpaluj to. Dobre. Nice, dobre. Ďalšia, poď sem. Nevadí.
Už majú... Ty vole, už nám tu vybuchli. No poď sem, no. Dobre. Let's go, máme jednu ešte. Kamo, nám tu zatiaľ ešte nepadlo ani darček. Ten darček asi to, iba že budete proste taký maličký. OK, let's go, dobre. Tak. Á, teraz to vyhrali oni, mali sme 9. No, aspoň niečo sme mali. Kámo, tak táto hra sa mi mega páči, ty vole. A to hra je celkom dobrá. Akože nie celkom, ale je super. Mne sa páči, čiže ja by som ju hodnotil, túto hru, Explosive Tennis. Mne sa páči, čiže ja by som ju hodnotil asi takých, dáme 8 z 10, lebo zatiaľ nie je to úplne najlepšia hra z týchto, zatiaľ z tých nových, takže uvidíme, aké budú ďalšie dva hry, posledné hry, ktoré tu máme, sú Gladiators. To je posledná hra, Gladiators, takže uvidíme, aká bude. OK. Kámo, čo ti dávame, sme úplne v nejakej aréne so Cezárom, ty vole. Čože? Ja už som umrel? Vlastne takto zavesené tieto, takéto ako keby špičaté gule a s nimi sa musíme vlastne eliminovať. OK. Môžeme ísť znova a uvidíme. Kámo, no poď, ja ťa dorobím. Poď sem, no aj s guľou ti tu dám po hlave. Ty vole, on sa mi úplne uhol. Poď sem, nie. Ty vole, ja som sa dotkol tej jeho gule, nevadí. Musíme to ešte raz. Dúfam, že sa mi podarí eliminovať aspoň jedného. Let's go! Nie, to tá jeho guľa ma tu eliminovala tiež, ty vole. Ale aspoň sme jedného eliminovali, to je dobré. Aspoň jedného. Let's go, kámo. Dobre, žltý dead, aby som sa teraz zase nedotkol. Konečne som trošku toho prežil. No a teraz ja 1v1 s Rubínom, kámo, no poď. To bolo tesné, kámo, s tou gulou, ty vole. A ješ. Nie. Let's go, kámo, on sa hitol tie gule, ktoré boli vedľa neho, kámo, let's go. Vyhrali sme túto hru, dámy a páni. Let's go, máme ďalší win. Takže táto hra bola celkom dobrá tiež. No ale hodnotil by som ju možno tak na 7 z 10. Dáme jej 7 z 10, No a bola celkom dobrá, ale zatiaľ ma najviac bavil ten Explosive Tennis, čiže let's go. Dámy a páni, na dnes máme tu asi už všetko. No a ja by som si aj mohol kúpiť túto extrémne peknú lesklú neonovú modrú farbu, pretože sa mi extrémne páči, takže môžem si to asi kúpiť, uvidím ako to na mne bude vyzerať, takže dámy a páni, síce minus 25 000 korunov, ale preto to obetujem, takže 3, 2, 1, dámy a páni, kupujeme to a môžeme si to selektnúť a kámo, tak to vyzerá extrémne epicky, a dokonca aj celý sme ako takýto svietiaci, počkaj, si skúsim dať nejaký ten head a vlastne to sa mení podľa vašej farby. Jasné, takže ja napríklad keby som si dal kámo, budem celý tu takýto svietiaci, tak to je úplne mazec. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite sa nechať like, my sa uvidíme od ďalšieho videa, no a dámy a páni, toto bol extrémne dobrý update, na ktorý som čakal niekoľko mesiacov a ešte niekoľko hodín, keď sa mi to ešte neupdatelo. Mega som sa na to tešil, no a netešil som sa nadarmo, pretože dámy a páni, toto je update normálne 100 ročia, dámy a páni, lebo toto sa mi mega páči. Dúfam, že sa to páčilo aj vám, nezabudnite toto video podporiť lajkom, samozrejme nezabudnite podporiť aj Steam Party, podporiť tým, že dáte do komentára hashtag, napíšte hashtag Steam Party, podporíte tým aj Steam Party, aj vlastne moju tvorbu, takže dúfam, že sa vám toto video páčilo. Samozrejme si nezabudnite vyzdvihnúť aj v Steam Party tento efekt, ktorý máte zadarmo, takže nezabudnite si ho vyzdvihnúť. Ak sa vám toto video páčilo, dajte like, dajte odber, no a my sa uvidíme od ďalšieho videa. Toto bol skvelý update, dnes to bol skvelý update a dúfam, že takýchto update bude ešte viac. Ja sa s vami učím, no a uvidíme sa od ďalšieho videa. Čau.